Vítajte pri ďalšom videokaste spoločnosti Pizzasell, v ktorom si priblížime internet banking a poštovej banky. Uh, túto službu nájdete na adrese ibpb.pabk.sk, čo síce nie je dlhá adresa, ale taktiež nie je veľmi zapamätateľná. A pre uh, HTTPS stránku je potrebné sa prekliknúť cez tento odkaz prihlásenie. Potom sa zobrazí prihlasovací formulár, ktorý treba vyplniť pre prihlásenie sa. Po prihlásení má používateľ k dispozícii prehľad svojich účtov, kde si môže kliknúť na detail jednotlivých účtov, vidieť disponibilný zostatok a tak ďalej. V ľavej časti stránky sa nachádza navigačné menu. Toto menu je rozbaľovacie. Jeho nevýhodou je, že vždy po vybratí istej položky sa toto menu akoby zbalí a teda pre každú akciu je potrebné klikať dvakrát. Ak mám záujem o vyplnenie prevodného príkazu, kliknem na príkazy na úhradu a zobrazí sa mi takýto formulár, ktorý uh, je podľa mňa až príliš jednoduchý, pretože sú tu iba textové polia pre predčíslie, číslo účtu, kód banky, konštantný symbol a tak ďalej. A chyba tu napríklad zoznám konštantných symbolov, zoznám uh, rôznych uh, bank a tak ďalej. Uh, ak potvrdím uh, prázdny formulár, správne sa mi zobrazí nad týmto formulárom zvýraznený uh, zoznám chýb, uh, čo som zle vyplnil, čo som nevyplnil. Uh, ešte by bolo vhodné, keby tieto chyby boli zvýraznené aj priamo v tomto formulári. Uh, je tu zvýraznená uh, táto položka, ktorá je len uh, uhrná suma prevodných príkazov, ale uh, jednotlivé tieto polia nie sú zvýraznené, aj keď sú uh, nesprávne vyplnené. Uh, na jednotlivých stránkach sa nachádza takáto nápoveda, taký skrátený pomocník ktorý súvisí s práve zobrazovanou stránkou a je to veľmi užitočná vec. Takisto sa na stránke nachádzajú tzv. návody a príručky, kde používateľ nájde dokumentáciu k tomuto systému. Je to však väčšinou sa jedná o dokumenty, ktoré sú skomprimované vo formáte zip. Pre odhlásenie internet bankingu poštovej banky slúži toto tlačidlo, tento odkaz, ktorý je v rámci ľavého menu farebne odlišený a pre odhlásenie sa stačí jedenkrát kliknúť. Ďakujem za pozornosť.